Ahojte, tak dnes som si teraz pripravila recept na medovníky, ktoré sú hneď mäkké, takže ich môžete kľudne upieť deň či dva pred Vianocami. Celý recept nájdete na blogu, takže ak vás zaujal, tam si môžete okopírovať presne koľko čoho potrebujete. A tak potrebovať budete cukor kryštálový aj praškový, med, múku, mlieko, heru, škoricu, neškoricový cukor, sodu bikarbónu a 2 vajíčka. Začnem tak, že si dáte zohriať heru s cukrom a s medom. Kým sa hera rozpustí, môžete si zatiaľ zmiešať múku so škoricou, sodou bikarbónou a pridať vajíčko. Potom stačí priliať jemne vychladnutú medovú zmes a vypracovať testo. Cesto potom zabalíte do fólie a dáte ho odložať na chladné miesto aspoň na 2 hodiny. Keď je cesto vychladené, stačí múkou a rozvalkať na hrúbku približne 0,5 cm a vykrajovať medovníčky akéhokoľvek tvaru. Medovníčky potom dáte na fleh vymastený olejom a obsypaný múkou. Pred pečením ich ešte pokrytie vaječným žltkom. Ja ich pečiem pri 150 stupňoch približne 8 minút, ale je to veľmi individuálne, záleží to od rúry, takže odporúčam to sledovať. Po upečení môžete medovníčky potrieť ešte vaječným žltkom rozšľahaným s približne 2 lyžicami mlieka. No a potom stačí prejsť už len na zdobenie. Zdobiť môžete buď bielkou cukrovou polevou, ktorú si vytvoríte zmiešaním 1 vaječného bielka a 4 lyžic práškového cukru. Si môžete kúpiť v obchode už hotovú nejakú tú polevu na zdobenie. A pri tejto činnosti sa kreativite medzo nekladá, takže stačí pekne dozdobiť a môžete ich podávať. Ja vám prajem veselé Vianoce a dobrú chuť.